I got this. Alright, yeah, so you should hit something. No, poďme na to, brat. Poďme hrať. Hello there. Sakra, tam bol. V tej chodbičke. Som kúkal na mapu. Zasraný Shadow. Enemy spotted. I see the spike. I have the thing, the spike. Prídu tam, prídu si tam, prídu tam. Jeden dead. One enemy remaining. I'm sorry. Pozávam tu tá dvere, keď neprišli. By the way, your right click will make your arrow bounce. Zadu, zadu, zadu. Careful now! 30 seconds left. Last player standing. Zabil som ho, ha! Gotcha, bitch! Nevidím. Careful now! Go! One enemy remaining. I'm here, Kiko, don't worry. Nope. No tak nie som už, má to telefón naspäť. Nice. You serious? Počujem ich náčku. Kámo, this game is easy. Mám taký pocit, že sem prídu teraz, takže dávam stenu. Daj tam odhaľovať, že dám tam stenu, okej? Okej. A sa tam. Ty kupus. To čo je? A za mnou, tu čo je, ty kokso? Traja to odpojili. Myslím, že toto sme vyhrali ako. Myslím, ja. Dobre, na ľavo. Odpavu. To Ečko je hrozné. Easy, mate. Ale to Ečko je hrozné, pozri, však to za roh som videl, tam skrytá more mala presne Ečku. No však ja viem, kamo, tá sova je dosť dobrý ako. Tá sova je veľmi dobrý. Tá typkyňa tam s guľometom proste. That's where the game goes. Enemy spotted. Enemy spotted. No, no, no! Okay. Oh yeah. One enemy remaining. So many more, what the wish. I'd stop that. Yo, what the fuck? Why me? Yeah. Je tam, vedel som, že je tam. Jo, je tam. Oh no! Je tam, naľavo. You serious? Check. Nevidím nič. Last player standing. Precaution! Čo to hýbe? Teraz sa zaujím po teba. Tí traja tam kúkajú na mňa. Počkaj, hodím flash. Napravo. Môžeš mi pomôcť? Kde si? No, dobre. Za tebou ešte. Aj, ja viem, ale...
Ja viem, ale som chcel zmeniť zbraň, ja som si potom aj dohožil 40 zbraň, čo ja. Povedal, že kupujem baky. Čo mi to došlo potom už. Oj, jak dva retardy. Sorry, bro. Ale flashol som ho. To je taká hnedá hlavu. Spora, spora, spora. Meat! Meat? Ja mám ten je frustrovaný. Á, riadne. Ide, spora, spora, zaujím. Last player standing. Oh no! Daj, daj, flash. Nice. One enemy. Nice. Easy! Bečko niečo. Dal som jej hlavu cez smoke! Maka, shora, shora. Jo. Fire in the hole! Come on, let's go! Ešte dobre, že som si dal ultimate. Ježko, čo ten budok je hro. Last player standing. One enemy remaining. Nice. Get fucked. Ticho, ticho, ticho. Enemy spotted. Tu, tu, na ľavo, na ľavo. Jo. Enemy kill. Vľavo. Vľavo ešte jeden. Ešte jeden vľavo, tam bol. Sova, sova, tam bol vľavo. Čo zrobil? Prečo má jump shotov? Náčko, všetci idú. Minus. Come on, let's go! One enemy remaining. Kill my allies. Last two heaven. One enemy remaining. Heaven lost. Zabil som celý ich tým. Oh, God, je so good. Ty ptáčko, nie z doma. Ty si ptáčka, možný. No poď. Vyjdu ti, poď. Bye. Mohol si tam ostáť. Ne, ne. Nice, dobré, či ti je dobré, dobré, poď. Fire in the hole! One enemy remaining. Poď, posledného musíš zabiť, prosím. Za tebou, ne? Tam, naľavo. Jaško, ale som nevedel, to čiše už naspäť. We go again. Fucking noob. One enemy remaining. You serious? Yeah. There can only be one here. Later. My arch. Come on, let's go. Remaining. Mám bombu. Defenders win.